Je štvrtok 12. október, na rade sú krátke správy po slovensky. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes v Novom Sade v budove vlády AP Vojvodiny podpísal zmluvu na udelenie finančných prostriedkov na pokračovanie výstavby vodovodnej siete vo Vojke. Obec Stará Pazova je jednou z piatich lokálnych samospráv, ktorým boli schválené prostriedky na základe výzvy na spolufinancovanie výstavby, rekonštrukcie a prípravy technickej dokumentácie vodných objektov vo verejnom vlastníctve na území Vojvodiny, na čo bolo z pokrajinského rozpočtu vyčlenených celkovo 481 miliónov dinárov. Zmluvy udeľoval podsekretár pokrajinského sekretariátu pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo Alexander Panovský. Ako po podpísaní zmluvy pre RTV Stará Pazova povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, na štvrtú fázu vodovodu vo Vojke je potrebných vyše 70 miliónov dinárov, z čoho pokrajina bude financovať takmer 50 miliónov a ostatok zafinancuje obec Stará Pazova. Tým pádom 800 domácností bude mať vodovodnú sieť. Vojka je miesto, ktoré ešte pred pár rokmi nemalo vodovod, skoro každá domácnosť mala svoju studňu. Z peňazí, ktoré obec získa z pokrajiny, sa zakončí štvrtá fáza. Piatá fáza je plánovaná na jar a potom by už mal byť vodovod vo Vojke kompletne zakončený. Vodu bude môcť využívať všetkých 5000 obyvateľov Vojky, povedal Radinovič. Spomenieme aj niektoré agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že 21. októbra pocestuje do New Yorku na zasadnutie Bezpečnostnej rady OSN, ktorá je naplánovaná na 23. október. Témou bude 6-mesačná správa o Kosove a Metochii misie UNMIK. Okrem tohto zasadnutia očakáva Vučić v Amerike aj mnohé ďalšie dôležité stretnutia. Tiež ohlásil otváranie novej diaľnice v sobotu. V nedeľu odlieta do Číny a po návrate očakáva ešte príchod medzinárodných predstaviteľov do Belehradu. Ďalšia správa sa týka 21. októbra a príchodu piatich vyslancov do Belehradu. Budú to vyslanci z Francúzska, Talianska, Spojených štátov amerických, Nemecka a vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák. Témami stretnutia bude harmonizácia Srbska so zahraničnou politikou Európskej únie a uvalenie sankcií na Rusko, ako aj implementácia Ohridskej dohody z 18. marca tohto roku a Vučić je zvedavý, s akým balíčkom návrhov prídu delegáti. Hneď potom odlieta do New Yorku na zasadnutie Bezpečnostnej rady OSN. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že si pripomíname deň, keď sme zachránili archeologické nálezisko Vinča Belo Brdo. Pričom toto nálezisko Brnabičová aj navštívila a obišla a ako zverejnila, v najbližších 3 či 4 rokoch bude do tohto projektu vložených vyše 10 miliónov eur, z toho 1,5 milióna z rozpočtu mesta Belehrad a ostatné financie investuje vláda Srbska. Toto nálezisko ukrýva bohatstvo staré 7 tisíc rokov. Po viacerých 10 ročiach sa podarilo zabrániť prepadávaniu sa lokality a eróziám a to je prvý krok na novej dlhej ceste. Ďalšími krokmi bude kolektor a vybudovanie systému na spracovanie odpadových vôd, aby sa zachránila rieka Bolečica. Plánuje sa aj výstavba náučného centra a cyklistickej cesty. Zablahoželala architektom, ktorým sa podarilo vyhrať na súťaži s najlepšie vypracovaným plánom záchrany a zachovania tohto významného miesta. Ministerka baníctva a energetiky Dúbravka Dedovičová vyhlásila, že energetický systém v Srbsku je pripravený na blížiacu sa vykurovaciu sezónu, že Srbsko má dostatok energentov na skladoch elektrohospodárstva Srbska. V skladiskách plynu Banátsky dvor a v Maďarsku máme vyše 680 miliónov metrov kubických plynu, čo je podľa ministerkyných slov viac než vlani. Doteraz vyše 56 tisíc detí v Srbsku vo veku od 9 do 19 rokov sa dalo zaočkovať proti HPV, čo je humánny papiloma vírus. Z nich okolo 27 tisíc prijalo aspoň jednu dávku. Očkovanie je od minulého roka bezplatné. Prihlasovanie záujemcov je jednoduché. Vakcínu odporúči vybraný lekár, respektíve pediater a u detí do 18 rokov rodičia musia podpísať súhlas, vysvetlila riaditeľka Staropazovského domu zdravia
doktorka Svetlana Dudičová. Vakcína sa odporúča najmä dievčatám ako prevencia proti rakovine krčka maternice, pričom ak sa mladý človek dá zaočkovať pred svojim prvým pohlavným stykom, účinok ochrany pred infekciou HPV vírusu je 100%. Avšak očkovanie sa odporúča aj chlapcom, pretože očkovanie chráni aj pred inými druhmi karcinómu. Dom zdravia bude aj v ďalšom období realizovať rôzne podujatia a prednášky, medzi nimi aj prednášky o prevencii od HPV vírusu. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň zborového spevu, ktorý vyhlásila Medzinárodná federácia pre zborovú hudbu na valnom zhromaždení v roku 1990 v Helsinkách. Cieľom tohto dňa je prostredníctvom hudby prelomiť rozdiely a bariéry, či už politické, ideologické, náboženské, rasové, a vyzdvihnúť hodnoty solidarity, mieru, empatie a porozumenia. V Starej Pazove je najznámejším zborom chor Týlia, ktorý pôsobí pri evanjelickej cirkvi, a pripomenieme si ich. Žiaci základnej školy Rastko Nemani Cvety Sáva z Novej Pazovy zaznamenali pozoruhodné úspechy v oblasti športu. 30. septembra v Belehrade na majstrovstvách republiky v džude žiačky 6. ročníka Sofia Stankovičová a Emília Šarovičová získali prvé miesto. Na tejto súťaži medailu získal aj siedmak Miloš Tintor. Džudisti klubu Červená hviezda trénujú v sekciách, ktoré sa nachádzajú na viacerých lokáciách v Srbsku. Od roku 2006 sú dve aj v staropazovskej obci, a to v Novej aj Starej Pazove, kde chodí spolu 130 mladých členov. Tréningy majú každý deň, po víkendoch sa zúčastňujú na rôznych súťažiach. Z klubu vyjadrili vďaku obci Stará Pazova za častú a veľkú podporu. Piatok bude v Starej Pazove polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, a to najmä v popoludnejších hodinách. Rozdiel teplôt je dosť široký, z najnižšej 11 vyskočia hodnoty na maximálnych 28 stupňov. Slabúčky vietor do obeda pocítime zo západnej strany, po obede z juhovýchodnej strany. Zo pár mien na záver. Vo Vojvodine dnes oslavuje Maximilián, Maxim, a zajtra Eduard a Edvin. Tieto mená dali bodku za dnešnými správami. Želáme príjemný zvyšok dňa.